Prajeme si krásny deň. Máme 20. apríla. Vždycky sa zarazím na tom, že aký mesiac. Apríla. Najkrajší deň nášho života. Veľkonočná nedeľa. Verím, že ju trávite v kruhu svojich najbližších. Tak ako my, možno počuť zozadu tie škrekoty detské. Som využila chvíľku, kým deti zaliezli sa na chvíľočku pohrať vnuka. Milí moji, dnes máme deň otvoreného srdca, 20. Dvojka v dare. Otvorené srdce, intuícia, napojenie na zdroj, prebudenie. Silný čas, veľkonočný, silný čas prívalov svetla zo zdroja od Boha, ktoré nám dvíha vibráciu, ktoré nám otvára to srdce, ktoré nás núti byť láskavými a ľudskými. Kód dnešného dňa je 2, 6, 8. Šestka v poslaní to je spojenie. Spojenie so zdrojom, spojenie s tými anielmi v ľudskej koži, ktorých máme okolo seba. A osmička v kľúči to je sila, vášeň, rovnováha. Rovnováha. Nech je všetko v rovnováhe. Dnes je to o tom, aby sme robili to, čo nám srdce káže. Rob to, čo ti srdce káže. V čom cítiš silu, v čom cítiš vášeň. S kým sa chceš spojiť, s tým sa spoj. Rob len to, čo sa ti chce. Musím, nechaj na inokedy. My sme sa dnes dohodli, že pôjdeme na výlet, že si urobíme krásny výlet, pretože chceme ukázať našim blízkym jedno nádherné miesto tu na okolí. Možno vám aj niečo nafotím a možno aj natočím, ukážem. A hlavne si chceme užiť tú blízkosť, tú vzájomnosť, pretože každé sviatky sú o tom, aby sme si prejavovali lásku a vďaku, aby sme si prejavovali tie najvyššie city, ktoré cítime voči sebe. Odkaz od svetla, od zdroja, od Krista je: buďme v láske k sebe a ku všetkým, ktorí sú okolo nás, pretože všetci sme jedno, všetci sme láska. Užívajme.